vítajte na 7. zápase Matika Peľuďa. Dneska je to Slovensko versus Chorvátsko. Ľudia, toto bude napínavý zápas, lebo ja to fandím Slovákom. To je moja zem, moja rodná zem. A vidíme, že je to 1-0 pre Chorvátsko. Je to jasný gól, vidíme ako Balažík oslavuje a Trnavský úplne nie nadšený, lebo Trnavský je v našom slováckom fajnovom drese. Toto asi prehráme, lebo Chorváti sú silní. Majú tam Luka Modriča a takýchto. No, môžeme vidieť Trnavského, číslo 15, jak sa snaží cez Balažíka dostať, ale nie je to gól, prekopol to. No škoda, nevadí. Môžeme vidieť Trnavského, jak ide po lopte, ale teraz nevládze, takže sa len tak akoby prechádza. Môžeme vidieť, že Trnavský už ide. A tak no. Vidíme? Nie, nevadí to. Ale vidíme, že Trnavský stále bojuje o tú loptu, ale Balažík mu zobral v jeho bránkovisku, jeho domove, tak sa dá povedať. Vidíme Balažíka, jak ide dopredu, ale Trnavský to nedáva. Trnavský nenechá, aby dal gól, ale vidíme, že to bol faul, ale to faul nebol, nevadí. Vidíme, je to 1-1, Slováci vyrovnali nad Chorvátmi 1-1. Lebo nebol. Toto je krásny okamžik. Vidíme, že sa tam hádajú, že ten Balažík mu tam nepustil, keď išiel za čiaru, lebo to je vystrihnuté samozrejme. Takže mu to tak trošku oplatil, ale faulom, ale tak nepískal to rozhodca, takže to asi faul nebol. Vidíme Balažíka, jak strategicky rozmýšľa, jak si prejsť Trnavského, ale Trnavský zase rozmýšľa, jak strategicky obrať Balažíka. Takže obidvaja si tak prepojujú mozgy, jak by to mohlo dopadnúť. Môžeme vidieť Balažíka, že už začal. Už asi vie ako na to, ale vidíme, jak ho prešiel a ide. Balažík ide dopredu a nie, Trnavský mu v tom zabránil. Môžeme vidieť, že Trnavský mu zabraňuje v tom, aby dal gól, ale Balažík ide pre bránu, ale Trnavský mu zabránil, takže není 2-1. Není. Vidíme Trnavského, jak ide z lopte a chcel obrať Balažíka, ale Balažík mu tiež zabránil, mu to takto, trošku si to tak vraciajú. Ale vidíme Balažíka, ale nie, Trnavský mu to obral. Chcel som povedať, že vidíme Balažíka, ako strieľa gól, ale Trnavský mu v tom obral, mu v tom zabránil a vidíme, že sa potkol teraz o sieťku Trnavský. No to môže byť bolestivé, lebo nám povedal po zápase, že si vytkol členok. Takže aj to je bolestivé hrať so vytknutým členkom zápas. Vidíme Balažíka, jak ide a strieľa na bránu a je to gól! 2-1 vyhrávajú Chorváti nad Slovákmi. Pre mňa to je škoda, neviem ako pre vás. Vidíme, dal oslavu Balažík, smiešnú. Vidíme, Trnavský nie je úplne z toho nadšený. No toto bude napínavý zápas, lebo Slováci sú dosť slabí pred Chorvátov. Oni si nás môžu prejsť len tak. Vidíme Trnavského, jak sa snažil obrať Balažíka, ale Balažík mu v tom čo? Zabránil. Vidíme, Trnavský teraz má priamy, a neviem, proste bolo to za čarou. A vidíme, jak má loptu. Môžeme vidieť, jak Balažík dal facku Trnavskému pri hraní, ale to bolo nechťať, takže má priamy kop. A ide strieľať na bránu, tipujem. Vidíme, že už Trnavský je nervózny z toho, čo všetko sa tu deje, vidíme. A vidíme, že nejde strieľať na bránu, takže si takto rozohral. Balažík má zase s tým problém. Vidíme Trnavského, jak ide
po Balážikovi. Ale Balážik, ale Trnavský nejde strieľať, mohol už streliť. Vidíme Trnavského, jak ide po Balážikovi a od Balážika to bolo. Tak teraz sa pýtajú rozhodcu, kto išiel ako kopol za čaru. My sme videli na obrazovke, že to bolo od Balážika, ale rozhodca dal Balážikovi loptu. No tak to je trošku divné. Toto mi príde trošku divné, lebo Trnavský mal mať loptu, nevadí. Môžeme vidieť Balážika, jak ide dopredu, ale Trnavský, ako vždy hovorí, mu to zabráni. A není to gól. Není to gól, yes! Takže v tomto som rád, že Slováci síce prehrávajú, ale dúfam, že to napravia a vyhrajú tento zápas. Ale vidíme Balážika, jak ide dopredu. Obral si Trnavského a strelal na bránu, je to 3-1 pre Chorvátov. Vyhrávajú nad Slovákmi 3-1. Slováci, fúha, tak toto asi nenapravia už. Dúfam, že to napravia, ale to pochybujem. Môžeme vidieť Trnavského, jak sa snažil prejsť cez Balážika. Znova sa snažil prejsť cez Balážika, ale Balážik v tom zabraňuje, takže toto je fakt napínavý zápas, ale vidíme Trnavského, jak chcel ísť dopredu. A Trnavský ide dopredu a je to gól! Je to gól! 3-2! No, 2-3. 2-3 napravili Slováci, takže je to 2-3 pre Slovákov, ale Chorváti vyhrávajú stále 3-2. Viete, asi chápete, čo myslím. Takže Slováci to napravili na 2-3. Ale stále to nestačí na to, aby vyhrali tento zápas. Môžeme vidieť, že Balážik strelil na 4-2, to bolo všetko a že vraj sa im vypla kamera, a to bolo všetko a čaute.